No ale chalani boli nedočkaví. Pozor na tie uliaté štarty. No a druhý pokus vyšiel úplne bez problémov. A košík celkom pekný, základňa klapla takisto prepedu, ale trošku problémy na bečkách. Ale to sa stále dá vyťahnuť. Voda zo stroja 8,5 sekundy. Toto môže byť celkom pekný pokus. Chalani zakľaknutí. Ale ten ľavý zostrek úplne perfektný. Škoda tej pravej strany, lebo výsledný 15:30.